Dobré ránko, krásne ránko, ako hovorí Zuzka. Dneska sme sa zobudili do nového krásneho ránečka. Je pondelok, ale ja mám voľno, takže tak. Neviem, ako síce ešte tento deň strávim, ale určite vám to natočím. A začíname s vlogom. No, momentálne idem do sprchy, umyť si vlasy a potom pôjdem asi si ich vyfenovať. Idem na to, pretože, ako vidíte, sú v zlom stave dosť. A chcem sa zbaviť ľudí. Takže ukážem vám všetko, čo používam. Dobre, neviem, či môžem mať odhalené plecia. Nič iné neuvidíte, nebojte sa. Takže dopredu sa ospravedlňujem za to, ako vyzerám, ale inak to momentálne nejde. Takže ako prvé používam tento šampón. Chcela som niečo z Action vyskúšať a kúpila som si toto od Gloss. Neviem akože, či je to dobré, ale asi druhýkrát by som si to už nekúpila. Potom od tej istej značky som si zobrala aj kondicionér. Robí pekné vlasy, také jemné. Ale rada používam skôr takýto kondicionér. Teraz mám tento žihlavový. No. A ešte používam na psoriázu tento. Ten si dávam vždycky ako prvý. A posledné mám túto masku od Ballet vanilkovú. Robí najlepšie vlasy podľa mňa od tejto značky. Je jedno podľa mňa, ako si kúpite, ale určite by som chcela nejakú nie takúto príchuť. Ale tak uvidíme, či sa to podarí. No. Takže idem si umyť vlasy, lebo ich mám fakt, že hrozné a zajtra by som mala ísť do roboty. Takže preto si ich chcem umyť, aby som nebola takáto. Takže tak, ideme na to. Takže vlasy mám osprchované, umyté, čisté, voňavúčké. No. A môžem si ich asi rovno aj učesať. Takže na vlasy, na rozčesanie alebo pred teplom chránené používam tento od Gliss. Taký sprej. Mám ho už dosť málo. Takže si budem musieť ísť dneska kúpiť asi nový. Alebo zajtra. A ideme na to. Potom používam ešte toto sérum. Takže tak. Skôr pôjdem ďalej. Ja si to dávam hlavne na končeky, lebo ja s tým mám proste problémy. Môžem sa strihať koľko chcem, ale vždy ich proste mám také, ešte mám aj ofinu, také rozštiepené. Takže ja to už nejdem riešiť. Neviem, prečo to tak je. Ale už ich mám celkom aj dosť.
potom si dám tento olej na ústa. To je asi najlepší balzám, alebo skôr olej, ktorý som mala. A už ho neviem zohnať. Tento od Essence. Mám strašne málo už. Takže tak. Teraz idem tu trošku upratať. Toto je pre našu Belku, hej. A idem to zavesiť sem na vešiak. To asi nevidíte. Dobre, potom tu máme tieto noviny. My to nezbierame. A najradšej by som bola, keby nám to ani domov nechodí. Ale tým, že nám to chodí, tak to idem. Dám si teda kúsok aj toho sérum. Je to proste gelová konzistencia, hej. Dáva sa to väčšinou do korienkov. Ale ja si to dám teraz iba takto do cestičky. No. Inak veľa z vás sa ma pýtalo, že čo používam na psoriázu. Momentálne ju mám v takomto stave a na hlave už menej. Tak vám idem ukázať, čo používam. Teraz používam jedine toto a to je taký sprej volaný Stylar. Je to kortikoid, takže bohužiaľ, ale nemám na výber. Takže tak. Ahojte, akurát sme boli v obchode a idem spraviť taký haul. Je všeho čoho, takže poď Happy, Belka, poď Happy, ukážem ti, čo sme kúpili. Poď Happy. Aha, no, takže boli sme v Tete a kúpili sme tam toto, no, takéto. Sice neviem, čo to je, ale vyskúšame. Vonia to dobre. Potom sme kúpili Aviváš Kokolino. Ani som ho nestihla ovoňať. Ale dobre vonia, mega. Toto dáme sem, lebo to budem dávať do kúpeľni. Potom klín na sklo, čo som vravela, že to budem potrebovať. Belka, pozri, čo sme kúpili. Klín. Potom Mario si kúpil chili. Neviem, prečo si kúpil chili. Dúfam, že to nebude paliť. Alebo nie pekne. Fuj, ale palivo. Fakt bubo, ovoňaj to. Potom kúpil sáčky, ktoré budeme mať asi na 2 dní. Takže nevadí. Dobre, ideme asi už... boli sme... No ešte tu mám ja. Tento. Shower gel. Vonia pekne. Normálne ma tu začalo paliť z toho. No. Potom Mario si kúpil pistaciové latte coffee. Ice coffee. Tu sme už boli vo Freši, hej. Potom ja som kúpila pretlak. Zabudla som špagety, ale našťastie máme cestovený. Potom Belke som kúpila túto kapsičku, ale niečo urobila, takže neviem, či to dneska dáme. Belka, pozri. Ale dneska to nebudeš mať, lebo si bola zlá.
jasné, že jej to dám. To neberte zase hejteri, že týram psíka, alebo dačo také, hej. Ľúbim ju, ale niekedy robí veľké blbosti. No dobre, cottage sír, cheese som si kúpila. Potom vanitaška. To si môžem spraviť aj ochutnávku, ale dám to na TikTok asi. A môžem aj tu, ale ja si to trošku musím dať na zem, lebo potom sme kúpili slané, také kečupové čipsy. Potom, že sa mi je to ďaleko. Potom takýto banán, 2-krát. Nanu, ktorý sa topí. Bobo, dáš to doladniť do mrazáku. Díky. Potom 2-krát túto delisu, kokosovú. Potom parížský šalát. Sír, cheddar. Toto. Jurko. A spučený pikel. A cibuľa. Bolo to cibuľa v sáčku? Potom ešte tu máme ďalšie veci, ale Mario mi ich musí podať, lebo ich vybalil ich na druhej strane, takže... Dobre. Pudinky tu má 3-krát, 4-krát. Teda hádam, nemusím ukazovať všetko. Biela fazula do polievky. 2-krát začínová polievka. Anglická slanina. Táto natierka bločík. 2-krát takéto pečiva. To už som ukazovala. To je. A to je asi aj všetko, takže tak. No a idem robiť teraz bolonské špagety a to si tiež natočíme. Dobre, teraz vám poviem, čo budem robiť, pretože to nebudete vidieť. Kvôli tomu, že to robím v hrnci. Ale každopádne vám poviem, čo budem robiť. Ale najprv si tam hodíme cibuľku. Že nikde nespadla. A ideme robiť bolonskú omáčku. No. Na bolonskú omáčku, ako idem robiť ja, potrebujete polku cibulky. Tu dáte do zlatista na oleji. Ja to robím na slnečnicovom, pretože to nemá potom takú dobrú chuť. A za druhé, teraz momentálne nič druhé nemáme. Potom k tomu mesu, k tej cibulke, keď je už otážená, hodíte korenie, soľ. Ja tam dávam soľ, čierne korenie, kurkumu a červenú papriku, ale tu sa mi zdá, že bohužiaľ nemám, zabudla som si ju kúpiť. Ale prežijete aj to aj bez toho. A do toho dáte mäso, to spolu orestujete. Niekto dáva aj mrazenú zeleninu, ale tu momentálne nemám, takže to bude skôr takého mese. Potom k tomu pridáte paradajkový pretlak, ja dávam kúsok vody do toho. A nakoniec, keď všetko povarí, tak dáme kečup, aby to dostalo takú peknú chuť. Ale veľmi maličko, iba takú šprndu. Dám si to na slabšie, lebo strašne rýchlo sa to robí a není to potom dobré. Lepšie je to opiecť na pomalšom stupni, alebo skôr na menšom ohníku. Takže tak. Necháme, nech to troška sa
praží. To mám už opražené, tak si tam hodíme čierne korenie, cesnak. Ja dávam tento sušený. A dávam kurkumu. Tady mám už malinko. A teraz to zamiešaš. Vyzerá to zatiaľ nejako takto. Kým sa to mäso spraví, tak ho ďobeme, aby z toho bolo maličké mesíčko, aby z toho neboli dážďovky. Takže, tak. Dobre, už by to malo byť hotové. Tak do toho dáme pretlak. Ja dávam postupne, aby som to do toho mäsa aj vmiešala. Tak. Ja viem, máme špinavý plynák, ale po jedle ho očistím, takže to sa nemusíte báť. Dobre, miešame to. A pridáme kúsok vody. Ja to vmiešavam do tohto, takže rovno to tam aj vylejem. A zamiešame. A teraz počkáme, kým sa to prevarí. No, a teraz keď to vrie, tak to premiešame. Otvoríme si kečup. A dáme ho tam. Aké sú to? A necháme to povariť. Dobre. No a teraz to vyzerá takto. A ukážem vám to potom na špagetách, keď to bude. No, takže už som navarila. Vyzerá to takto. Zamiešame si to. A môžeme to spolu ochutnať. Bohužiaľ si vás nemám ako inak dať, takže si to ochutnáme takto. Už je 8 hodín. Ja som nič nestíhala natáčať. Riešime teraz také veci. Nechcem hovoriť čo. No, takže môžeme ísť na to. No. Je to výborné. A keď si to spravíte ešte s tými nelepivými špagetami, je to aj na mňa. Ukážem vám značku. Sú to tieto špagety. Panzína, alebo panzány sa to volá. A sú nelepivé. To znamená, že sa vám nebudú lepiť, aj keď tam nedáte olej. Možno keď už vychladnú, tak áno, ale pozrite. Vôbec v sebe nejdu. Takže, tak. Takže toto odporúčam. A dneska ukončujem toto videjko, hej. A dúfam, že sa uvidíme čoskoro, že ma to neprejde len tak zase. A nebojte sa, pijem alkoholu, hej. Aby ste sa nezlakli, že... No, aby sme to so mňa nerobili takú alkoholičku, alebo tak. No, takže ja sa s vami lúčim a vidíme sa u ďalšieho videa. Dobrú noc.